Takže čau ľudia, dneska si zahrajeme spoločne s mojím kamošom Gable Vitor Friends. Čau. Čau. Mega sa na to teším, takže ideme do kasína, takže ideme točiť nejaké love a daj like, odber a môžeme sa to vrhnúť. Ok, poďme. Dneska sa dáme day 3. Dobre, ale zľahka, hej? Zľahka. Ideme zľahka, ja skúsim tam pacnúť stovečku na Jabina. Áno. Nevadí. Kamu, ja viem, na čo je tá... Papos, ja viem, na čo je tá zbraň. Papos, ja keď zamierim na tú capku, tak ona by mi mala dať 33% šancu na vyhranie. To tam píše. A part is shoot... Pays 33% of a quota for each body for part is... Aha. Vidíš? Takže ty... Počkaj. Ja idem zahrať. Bacha. Máme 200. Dobre. Mierim. Vent. Blackhawk. No. Skúsme... Ja idem skúsiť agresii zase. Stovečka Poďme. a dáme to na Airfall. Poď. Áno, Airfall. Poď. Jaj. Musíme ísť teraz musíme ísť 50-ky, ok? Hej. Tak 60-ky. Hej. Ježiši. Tak. Poď, Jaro. Nie. Kúk. Jaj. Dáme ešte. Čiby, poď. Prosím, teraz vyhraj, ale chápeš? Teraz, Počkaj, už kámo. pomaly. Už musíme ísť pomaly. Dám poslednú 60-ku a ty... Prosím, Dám poď. 80. Vyhral som. Yes, ja dám na Jarl. 80. Áno. Poď. Nie. Čo teraz ja idem, dobre? Ja idem. Dáme 90-ku. Poďme. Nie. No, už musím spomaliť. Áno. Čo som dal na flafa? Počkaj, Dero, počkaj. Dobre, dáme Idem na skúsiť flaf, ale ruletu. neviem. Max 30. Dáme 60. Poď. Teda spin. Idem aj skúsiť. Dobre. Ale aspoň aj z minus. 50-ku skúsim. Opatrenie. Dvakrát? Čo? Počkaj, ne. To je scam. Ja idem 20. Poď. Ale musím ísť pomaly už. Áno, tu som to vyhral, kamo. 50-ka. Poď. A ja dám 50. Poď. Daj, poďme po 20-nak. Nice! Ty vole! No, teraz Koľko môžeme ísť som 50 vyhral? už. Môžeme ísť 50 už, teraz. Hej, 50. Vyhrá som 50. Nice. Dobre. OK, 75 výhra. Poď. Nie. Počkaj, skúsim čo iné. Skúsim toto, kámo. Nice. Tak to vyzerá veľká kasino, akože no. To limuzína pekná. To čo bolo? Hej, veľký profit. Tam som išiel úplne hore. Hej, no. To čiara, jak išiel hore, kam. Kokos. Dobre, 13 z týchto 13, Teraz si keď išiel to hore. máme. No, išiel som kamo mega hore. Daj Ečko. Dobre, poďme.
hračky, oni nás tu týrajú. My sme hrali kasíno. No, dobre. Oni nás tu týrajú, Okej. kámo, aby sme... Ne. Áno, Tom. toto. Nice, ber. Dobre, už nič ide. Dobre. Nie? Šetríme? Áno, Okej. šetríme. Už na luk. Máš maut? Lebo mi teraz toto. No, skús. Počkej, zatvorím ti. Aha, ne, dobre. Ne, šetríme. Ok. No! Jak to Luck ví? never gives in, To only legends. vytára. Ok, ideme. Čo? Zase kasíno. Čo? Ježi, akože je sranda, že na to máme 5 minút. Trošku. Ja zaberiem toto. Okay. Dobre. Budeme sa striedať. Duck Racy. Plnú pálku. 1600. Daj plnú pálku, kámo. 1600 dávaj tam. No teraz ideme 1600 dávať. Miera? Keď prehráme, je Áno! to kút. Yes! Drž! No! Nevadí. Teraz Čo? poje jedeme. Kúkaj. Áno, bež. Áno. Nie. Není. Počkaj. Jeru, Dobre, teraz na prvý príklad, okej? Jeru. Dobre, idem trikrát. Nás zober si Okej, to. poď. Yes, poď. A few moments later. Dobre, už to je moc černé, už to je moc. No, To keď takže teraz nedáme, musíme... teraz keď to, daj, že toho. Teraz keď to nedáme, tak sme tu. Sme kúkt. Teraz musíme dať Tak menej. teraz toho, musíme ísť už fakt opatriť. pomaly. To si istý? Tak kam? Počkaj, povie toto. Točiť toto po 50, to sa nám podarilo. Okej. Toto na vás! Nice! Ďalší tam! Nice! Poďme. O! Ne. Ja som často dáme 80. Dáme stovečku. Poď. Yes! 150. Stovečku, poď, stovečku. Nie. Pomal. Pomalu. Pomalu. 50. Poď. Papo, skúsime aj na tomto toto. Ja ideš Skúsime aj spinovať. na... Za... Ale opatrne. 300! Daj, 80, poď. Krát 3 alebo niečo. 3! Skúsim ešte jedenkrát. 350 ďalší! Nice. Spin again. Poď. 150. Dvakrát? Aspoň niečo. Yes! Vyhral Oči. som! Nice, pekne. Teraz to bude Jabin. Poď. Áno. Yes! 50. Ale my už nemáme dosť času. Kamo. No musíme pohnúť, kámo. 500. Oh! 500. Poď, kámo, dám väčšiu časku, dám väčšiu. Teraz alebo nič, kámo. Teraz alebo nič. Musíme, kámo. Sorry. Papo, musím, kámo. 500. Nice! Poď. Áno. Jeru. Ne. Poď. Tu dáme. Jeru. To poď. Nie. Aj.
Ajajaj. Tak jeme robou, no. GG. Ideme domov bez výplaty. Ne. Ne, nechajte nás. Nie. Ja skočím do lesa. 58% sme mali. Kto minul viacej, ja alebo ty? No. Hm? Do. Papos? To bolo také skackavé trošku. Ale papos, minus 85, papos. No tak akože je. Stáva sa. Stáva sa. No, takže tuto to A tu asi nás čaká- skončí. To čo je to vzadu? Mal som ťa rád. Oh. Mal som ťa rád. Poď! Na rozlúčku. Pokračovanie si dáme na budúce.